Privezla nové kopačky, tomu drží, vieš ako? Poďme! Poha je hlavný! Není všetko. Co? Tak najradšej inak. Netreba robiť chodu, ale si zoberieš každý koľko potrebuje. Nie. Nie, hovorím tak o tom. Tak čo, ideme? Ešte povedom? Nie. Nie, dobre. Peťalky už tak, aj? Budete na YouTube. Bude video na YouTube, potom si pozrite. Napíšem, že ešte aj starí páni existujú v Porube. Tak ja mám, ty si to videl. Jo, prebožite ma. Neviem, prečo si mi auto obrkal. Nebo? Jaj, Slavo, Boha! Si ho mohol tam mať. Nevyšlo mi to. Ty si to nečakal, ja to nečakal. To by to bol čakal, pravda. To prekvapil. Podľudí, Paldíra. Pozadu! Je to na tebe! Škoda. Nie! Bravo! Ešte raz. Zostane za chvíľu. Neutáčaj diery, to píše už. No povedz sa, tu ideš ten vlevu. Čo? Čo? Kde te koľko? Do Polusia museli zbetonovať, lebo aj mama išli do Polusia, až do stredy budú Polusia. Prišla sestra na odberavej plnej dve tašky, jednu tašku papriky, jednu tašku ujetkov. O štvrtej išli, ešte mi... Do skleníku? No do skleníka ešte mi povedal, že aby som nezabudol zavrieť skleník, lebo som mal pootváraný skleník, len ľubo by som ešte pomohol 2 fúry zeminy upratať do bazéna. Sme zasypali a poslal ma so sprejom na již. A čo si potom vyrobil? Čo?